týchto dňoch patria priestory klubu seniorov nevšednej výstave. Pripravili ju členky Holíckej základnej organizácie jednoty dôchodcov a dali jej názov Kuchárske knihy a časopisy našich starých mám. Táto výstava je jednou z aktivít, ktoré v jednote dôchodcov robíme. Od roku 2001 je to už 9. výstava, čo sme urobili. Vždy je tá výstava na niečo zamerané podľa toho názvu. Šikovné ruky dôchodcov, tam sme dali pletené výrobky a tak ďalej. Potom výstava úžitkovej okrasnej keramiky. Potom sme mali ručné práce dôchodcov, pletenie a tak ďalej. A mali sme výstavu aj vyšívaných obrazov, ktoré sme tu uskutočnili. Proste každým rokom alebo obv 2 roky sa snažíme, aby sme nejakú tú výstavu spravili. No naši členovia, musím pochváliť, sú veľmi milí, veľmi ochotní a keď sme chodili vyberať členské príspevky, tak sme zároveň sa opýtali, či nám zapožičajú a nestalo sa nám, že by nám niekto povedal nie. Takým veľmi pekne ďakujeme. Ako sám názov hovorí, podstatnú časť výstavy tvoria kuchárske knihy, časopisy, ale tiež kalendáre staršieho i novšieho dáta. Unikátom je kuchárska kniha, do ktorej autorka zapísala prvý recept už takmer pred storočím. Máme tu jednu unikátnu kuchárskú knihu ručne písanú z roku 1926. Je to ozaj niečo, veľká vzácnosť a sme radi, že ju tu máme. Potom tam máme kuchárske knihy a kalendáry napríklad z roku 1939, z roku 1940, 50. Takže dá sa povedať, že tu máme dosť exponátov, ktoré ozaj je hodné vidieť. Atmosféru kuchynského prostredia zvýrazňujú rôzne doplnky, obrusy, dečky či zástery, ktorými organizátorky miestnosť vyzdobili. Výstavu doplňajú predmety, nádoby a náčinie, ktoré sa v minulosti a mnohé ešte aj dnes v našich kuchyňach používajú. Medzi exponátmi upútal našu pozornosť aj jeden zaujímavý predmet. Odpoveď na otázku, k čomu slúži, sme podobne ako viacerí z opýtaných návštevníkov mohli iba hádať. Toto je ten vzácny predmet, ktorý skoro nikto nevedel, na čo sa používa. Každý si myslel, že je to tlčík na meso alebo čo. Ale ukážem vám, na čo je to. Je to na rozbíjanie orechov. Ak vás naša obrazová pozvánka zaujala a chceli by ste si bližšie poprezerať túto zaujímavú výstavu, mali by ste sa poponáhľať. Otvorená bude už iba do piatka 21. februára do poludnia, kedy privíta svojich posledných návštevníkov.